No a teraz mám palčivú otázku. Čakáme Davida, alebo ideme? No, ako chcete, môžete. A však David, ty už si za nami, nie? Či čo riešiš? Aj, ja už som na moste. David nás dobehne určite. Dobre. Davide! Au, au. Počujem, jak to robíte. Ako sme tu všetci pekne na kôpke. Je snotka, Rebeka. Všimol si si. To dá cúvanie. Ja. Lebo som sa obzerala a ma to zmiatlo. Môžem sa, Rebeka, zaradiť? Áno. Nebuchnem ťa. Nie. O, Darius, aký si slušný, že aj smerovku dávaš. A vybrzdil si autobus. Počujete semafor. Davide, ideš? Keď ideš na červenú a zároveň je tam polícia, ti dá dvojnásobnú pokutu. Ty kokšo, to čo? Čo? Mne sa tu vygeneroval jeden z vašich kamionov. No, Som šiel do neho napárať. to je to, čo hovorím, že on sa takedy takých duchov to tam robí. Darius, ako máš rýchlosť na tachometri? Teda na tempomate. Teraz akorát 66. A tak máš aj tempomat nastavený? Môžete zrýchlovať, už vás dobieham. Môžem? No ale akože je tu 55, ja si myslím, že by sme to nemuseli No, to je tiež preháňať. pravda. Ale môžeme. Rebi. Ty máš tempomat, čak, Žanetka? Áno. Škoda, že ja nie, lebo neviem ho nastaviť. C. C? Dobre, Ako a môžete? joystick? Počkaj, tak vyskúšam to. Miro, veď ma pusť! Nedá sa. Ja som sa pokúšala pred chvíľou Mira predbehnúť a to sa nedá. On pridával a môj slabočký kamión to nezvládal. Miro, aby si vedel, budem ti celý čas svietiť ďaľkovými. Dobre. V pravom pruhu. No riadne to seká teraz, neviem prečo. No podľa mňa ten, čo založil tento konvoj, má slabý počítač a to neuhráva. Asi. Rebeka, prečo si to zakladala? Nie. Že čo? Nič. Že Miro má Že slabý ideme počítač. pritlačiť tento kamión? No, môžem ti ho vybrzdiť, ak by si chcela. Nie sa to učí. Niekto je tady štipálek. Je Miro ako predbieha správa auto. Môj notebook zase úžasne ide spolupracovať. Veď sa mi stalo, že si bola pri mňa a zrazu ťa už ako si nevidím. Prečo je to práva, Darius? Veď čo robí tento? Čaute. Prečo zastal tento tu? Ty si ho zblokoval. Nie, neviem.
Nechápem. Nejaký On sa ťahač možno tu vylakal. zastal, kvôli nemu zastal na nulu akýsi hasič a odpálil som do neho. Joj, tento naľavo. Darius, ja som to videla, ako si tých chudákov sprava obehol. Hej, hej. Chcel som ho len, že... Lebo presne tento ma brzdil, vieš? Tak ti ukážem, čo som urobil. Hej? A trochu sa bojím, no. Hrozné. Takto sprava. A my chudáci s Davidom sme na to doplatili. Tak to nejak? Hej. A myslíš si, že sa nám podarí teraz dobre odbočiť pri najbližšej príležitosti? Neviem, asi hej, ale... Teraz sme skomplikovali situáciu. Mirecovi. A Davidovi asi. Rebeka je tam s vami? Nie. Neviem, kde je Reby. Ja som hneď za Davidom a Mírom. Mne to pomohlo, že si ich pribrzdil. Už som za nimi. Vidíš to, všetko má svoj zmysel. Tak ja keď som kamoška, ale nie tak úplne, tak si dávam tempomat na 70. My ideme Ja každú sa zákazku neviem. touto tu cestou, čo nás chce nalákať ísť doprava. A vy idete... Vy pôjdete rovno však? No, mňa to už David naučil, tak hej. No, pekne, takže nás krásne dobehnete. Aha, to je zase toto. Strašná blbosť v tej hre. Že ti tam robím riadne myšičky. Jaj, nie, pôjde. A tu zase sa to dá? Nie, Áno, Ja som- áno. Hej, ja som zle odbočil. Áno, mne sa to zdalo, Ale teraz kde? Och, nie, stále rovno? rovno áno. Dobre, že sme nešli hore. Toto proste, čo sú za fejkové mapy? Dochádza ti palivo. Oh. Miroslav, kadiaľ ty ideš? Ty Magic. podvodník. A však ja som tu. Tak to dobre som urobil, že som šiel rovno. Ste jeden väčší podvodník ako druhý. Stačí ísť rovno. Miro, ty tak máš o tom prehľad. Ako ďaleko je najbližšia pumpa? Fú, nevidím žiadnu. Inak Na, ja by som na, to na dal. taký najbližší. Tento. Pozor, Žaža. Čo pozor, ja si idem, ty sa musíš prispôsobiť. Čo som robil, David? Nie, mňa tu Darius vyblokoval. Ja vám to pošlem, ale akože... Jo, ja som si ťa nevšimol, že ty si tak rýchlo šiel, prepáč. Zvládli sme Kde to ideme bez teraz? újmy. No, to je to otázne. Ty kokšo, podľa mňa v tých dvoch ľavých pruhoch musíme byť. Žaža, žiješ? Nie. Čo stalo? No, Milenky. Mirec, prepáč, ja som si nevšimol, že ty si tak blízko mňa. Nevadí, nevadí. Za chvíľu ti to David spočíta. Ide, čo? David, ty si... Pardon. ťa to nevrtlo. Čo ste robili? No. Tak si to zhrňme, hej? Poškodenie ťahača. Čo to je? Poškodenie What? ťahača 58%. A návesu 15. A ležím na boku na ceste. Brácho, čau, počkaj, poď vedľa mňa. To ako sa ti... Ale tebe Podarilo. to strašne počuť. Ja mám tiež pekný pohľad.
Davido, čau. A čo to máš za Čau. stroj? Môj kamión. Fakt? David, si sa mohol No. aspoň ospravedlniť. Pardon, veď ja neviem, čo mám robiť. A ja tiež akože... Pošli peniaze na opravu. To je šmejt, tento Davido. No nič, ja neviem, ako by som sa mohla otočiť. Vidíš, Rebeka, mohla si do mňa buchnúť. Ale asi sa musím dať odtiahnuť do servisu, no. Asi Davido, to nedá, no. Davido... Á, teraz buchol. Viete, čo mi David je predo mňou a viete, čo mi robí? Do každého auta bucha, aby ho skrížilo, a ja tu mám samé míny. A nebol tu taký návrh, že David má chodiť posledný náhodou? Ja si myslím, že asi od najbližšej hry by to mohlo byť. Bol, ale on sa nevie ovládnuť. David buchol do policajtov. Tu sú. A mne to tiež dalo pokutu. A ešte mi dali aj pokutu. Teraz. David buchne do policajtov a tebe to dá pokutu. Hej, fakt mi to dalo 3000. Aj mne. Koľko? No, 3700. 3,5 tisíc. Čo tu robia tieto auta? To je Davidovi to dalo šialené. 5... Počujete? Davidovi to dalo 5000. Úplne... Zarobíš na túto Ja- zákazku? Ja si tu idem po tej diaľnici a samé auta blikajúce, odstavené. To čo sa stalo? Žijete. Musím ísť normálne. David, tak ja už viem, prečo máš 3 hypotéky. Jednu bere len na pokuty. To je takzvaná účelová hypotéka. Ale no... 3 pokuty dostal za rýchlosť. To sa mi takedy nestane na celej zákazke. Čo? Že dostanem pokutu za rýchlosť a na tejto som dostal 3. Niekto má na teba asi zlý vplyv. David, a ty do každého, keď buchneš, tebe to niečo zminusuje? Ako kedy? Lebo ty mi tu nechávaš samé miny na ceste. Mirec, ty si za nami? Och, A vidíš tie auta? áno. To je úplne jak aj blesk som videl. Ďalší mi tu bliká pred nosom. Inak vy nepotrebujete spať? Jaký blesk? To čo urobilo toto auto? Skôr ja by som potreboval ísť natankovať. Ja by som aj spať. Najbližšia pumpa. A aj spať, no. To by bolo dobre, keby som... Ale ešte netreba, no skôr tankovať, no. To je hrozné. U mňa sa stal kriminálnik. Platím pokuty každú chvíľu. Koľko si dostal? 10 000 zatiaľ? Máš? Mín? Teraz len 200 za to, že som nešiel spať. Som mňa sa stal terorista. Ale hej. Ženatka, tak už vieš, že keď pôjde David vedľa teba, radšej pribrzďuj. Akože mne to úplne pripomenulo tú situáciu, keď sme ešte chodili do telocvične. Rozhodla som sa dať Jakubovi Brostovičovi slonu na baskete a keď do mňa narazil, tak mám pocit, že všetky orgány sa mi pohli vo vnútri a ľutovala som to ešte dosť dlho. A bolo to isté, že takýte David a mu poviem, musíš sa prispôsobiť a zrazu bam, ležím s kamionom na boku na ceste. Páč, ja som nemyslel, že to tak zle dopadne. Ale tak... Myslel. Ale tak vedel si, že sa nezmestíme obaja v tom pruhu.
som dorazil, to je pravda. To čo mi spravilo tu? Koľko máte míľ dokonca? 80. Ach, jaj. Rebeka? 137, ja nechápem, ja mám ten tunel 80 a vy sa mi stále vzdialujete. No tak lebo jeden je kriminálnik a druhý terorista, no. 16 Lebo tu je ďalší kamión. Ja už som do jedného napálil. Čo je číslo? Ďalší. Joj, nemám. Pumpu, rýchlo pumpu. Aj ty sa budeš musieť skamarátiť s pánom z asistenčných služieb. My s Rebekou sa s ním už dobre poznáme. Veľmi dobre. Ja neviem, ale všetky autá Už ho mám na rýchlej predvoľbe. sú tu vyblikávané. Že, ale ako sa nám dobre ide, keď nie sú pred nami kriminálnici, nie? Čo? Tu všetci si pekne plynú. To zelené je palivo? Davido, ty si nabúral? Davido nabúral. Koľko máte teraz míľ dokonca? 58. 107. 107, Miro? Prečo? 18. No som... No ja nevidím nič, keď je takto tma. Lebo som odbočil z diaľnice. A prečo? Tankovať a spať. Ja už to asi potiahnem. Miro, čavelo. Čavelo. Niu, po moste. Jo. David a Darius, vy už ste to tam zastavili celý? Nie, ja mám 30 nejakých. 24. Len som bol tankovať. Aha. A David? Ja mám 1 milu. Ale A za... poškodenie? 100. Tu jaký blesk. Koľko vám chýba? 47. A zrazu je deň. Zo sekundy na sekundu. Reálne divné. David sa odpojil, údajne. Ja si dám si pauzu. Jo, ja už som tiež hladná. Ja tiež mám... Tu už je strašne veľa hodín, čože? Jazda na červenú? Aha. Teraz to boli semafory na rovnu. Miro, ty máš ešte koľko do cieľa? 11. Á, tak to už si tu. Rovno pred firmou som buchla do druhého auta. To je hanba. Och, Darius, ty si veríš, že tam si sa rozhodol nacúvať? Mám. No. Takže mám už stroj. Takže mne to dalo moju zákazku na nejakú známku, že znesiteľný.
To je tak hrozné. Pokuta za poškodenie minus 13. Aj. David, počuješ? Máš účet. On tu už asi... Ale Aha, stále som viac zarobila, ako mi dali pokutu, takže... No dobre, tak dúfam, že sa ešte uvidíme niekedy k večeru. áno. Miro, ty už parkuješ tiež? No, už sa tam pomaly prepracovávam. Je posledná červená na rozlúčku. Ono to vyzerá, že pred necelým mesiacom vydali EA Sports FC 26. To sme vedeli? Áno. Mhm. Dobre, tak ja som to nevedela. A chcú za to 70 eur, sú oni normálni. No nie. Čakáme, kedy to zlacnejú. Veď ale vy by ste si to prečo kúpili, keď to nie je FIFA? Je No, FIFA? No... je to FIFA, len sa to už nevolá FIFA. Trapné, tak potom nič. Nie, pôjde len. Sa pohádali so FIFA. No, tak takých amatérov ako ja normálne zmiatli. Lebo FIFA to je akože oficiálna organizácia celosvetová, čo má na starosti futbal a chceli nejaké veľké miliardy za to, že za licenciu, že sa môže volať FIFA, tak si povedali, že kašľom na tom by sa volať FC. No Dobre, dobre. zatiaľ ahojte. Čaute. Čaute. Hejte.